Firma Todt železoobchod má dlhodobú tradíciu. Pôsobí v 4 pobočkách, a to v 2 železoobchodoch Močenku a Nitre, formou veľkoobchodu s brusivom a reznými výrobkami v Nitre a Bratislave a veľkoobchodu so strešnou krytinou Guta v Močenku a v Košiciach. V ponuke železoobchodu Todt je široká škála železiarskeho tovaru, ako napríklad zámky, vrtáky, ventíly, reťaze, náradia, lopaty, rýle a iné. Pre domácich kutilov, ale aj profesionálov nesmie samozrejme chýbať ani elektrické ručné náradie špičkových značiek Hitachi, Metabo, Makita, rôzny spojovací materiál ako klince, matky, skrutky, PVC kufríky a iné. Pre majiteľov rodinných domov alebo pozemkov má Todt železoobchod pripravené ohradové pletivá a ohradové stĺpiky, okapové či odvodňovacie žľaby, vodoinštalačný materiál a kúrenársky tovar. Základom dobrého bývania je strecha. Švajčiarska ľahká strešná krytina Guta je tou správnou voľbou pri výbere. Sortiment predávaných tovarov tejto značky je nasledovný: strešné bitumenové dosky Guta s príslušenstvom, strešné fólie Gutafol, PVC presvetľovacie rolky Gutagliss, PVC platne vlnité, hladké trapézové, polikarbonátové platne a nopové fólie proti zemnej vlhkosti a radónu. Keďže neoddeliteľnou súčasťou našich obydlí je dvor či záhrada, nezabudli sme ani na záhradnú techniku a náradie. Kosačky, nožnice, násady, postrekovače, pílky, zatrávňovače, zvárací materiál a zváraciu techniku, rebríky, kľúčky, schránky, to všetko je v našej ponuke a priamo na sklade. Železoobchod Todt sa tiež zaoberá predajom hutného materiálu, a to plechov, uholníkov, ocele, rôznych typov profilov, betonárskej ocele, sieti na výstuž do betónov a rúr. Široký sortiment je zárukou, že v železoobchode od Todta nájdete všetko až po drôta.